Vítam vás na kanále Pabi, dneska si dáme special videjko z vonkajška, takže Ruda zeď vás privítala, však why not. Som tu s mojimi kamarátkami, moje botasky sú old school. Lančus, negar je tu, debil, nesmej sa. Dobre, dneska si zahráme zvonkohru, ale že výbornú. Takže, ideme tu, zazvoníme na takoho. A ideme utekať. Schováme sa do ďalšieho vchodu, však why not. Píp. V ďalšom videu sa možno odhalím, alebo dneska, hej. Dneska by som sa asi chcel odhaliť, asi sa odhalím dneska. Dobre, ideme. Kráčam si ako debil na lúke, Moja gaja je väčšia, ako tvoja mama. Dobre. Andrej! Utek! Ježiška, on to bol. Dobre. OK, all good. Tu by som nešiel. Počkajte, dačo poviem kamarátovi, hej? Ja si vás stopnem. OK, sme ready, steady, go. Ideme ďalej. Tu si nasereme do budovy. Miku, you can go, Nico. Blue hair, blue bitch. Ideme šťať. Teko. On je bol na tú budovu. Možno. Čo ty vieš? Neviem ako... Dobre, ideme iba trošička zblízka preskúmať tú bytovku. Alebo nie, neskôr. Neskôr, ty dinosaur. Ja viem. To je... Víš, prečo tam nesmieš kúpať? Lebo sa tam prebude dáky aligátory, ktoré na sebe jebú. A robia malé aligarčata. Ideme tu zvoniť. Dobre, ale už ďalej nie. Na konci videa sa odhalím, takže budete mať prekvapenia a poviem vám začiatok môjho mena. Nepoviem vám priezvisko. Lebo Hatsuna Miku je hot. Tak moja gaja, tak to nejdeme zvoniť. Ideme tam. Mikina. Kotíku. Druhu. Prestaň. Zasa si vás na chvíľu budem musieť stopnúť, OK? Dobre, sme tu. Ale nejdeme zvoniť, lebo vidíme kameru. Privítajte ju do komentu, že vidíte kameru. To je ďalšia. Vomp. Good game, bro. Ideme rozjebať tu. Kurva. Doplňujem noha. Nekľaj, bo ti najvedí. Dobre, ja môžem. Aj, happy birthday. Ale buď už ticho s tým tvojim hajgrapa birthday. Bo ti dám tú tvoju drzdu do huby. Možno ešte nekamera. Tak, hej, tak ma nebudú. Ale je tam odbud ukázané. All good for the first pitch. Bohužiaľ. A čo sa kde idem ja? Tak je nešťastie. A ja som taký nešťachod. Ja som taký záchod. Abo ideme ku tej, čo sme vtedy zložili. Ako nevalaj sa do tých krikov. Ťa pichnú a budeš... Do zadočku ťa pichnú. To je kôbec. To je debil. Pomoc. Dex. Nechci mi sa nosať. Tak
počkajte. Budem stopovať takedy to video, bo tí kamaráti sú fakt postihnutí. No ja to nebolo. Dobre, dobrý deň. Sme spátky z výletu. Nestrkaj tu prsty, bo ti tam strčím kokos. Myslíte, že tu? Dobre, isto tu nejdem krať. Hej, pozri, ja tam strčím, Tak, tu tam je creepy. Tam dačo búchalo. Ale tam dačo hodilo kladu. Svoj klad. Že svoj kladu. Na kameru. Ježiš Kriste. Kameruj ma prosím, hej, že ani je tvarovo, hej. Že akurát staneš na strom, druhý krok. Otoč to. Ja idem dole, otoč to. Ako? Otoč kameru. Otoč! Tak. Nie, tak spátky daj. Bo ja by som sa dostral na strome. To je moja slabá stránka, strom. Takže old school Alkan. Môžem niečo ukázať potom? Pôjdeme ku tú bačku. Môžeš ty, 10 sekúnd. Ok, tak musíme prekvapenie na konci videa. Geož ide zazvoniť. Dobre, hovoríš dačo teraz. Na jedného. Ale hovor, kokosov, no som je doma. Fakt. Na iného. To je host, to je hodek mu. Nie v Hatsunemiku. To je... Toto. Ideme tu vyššie, ideme tu. Debil lezie na strom. Ježiš, to slnko je pekelné. Debilko lezie na stromík. Jebne tašku, jak John Cena. A ty choď presne mi paprča. Ujoj, do piča. By som sa bál. Vylez hore. To je v poriadku. Ty v poriadku, jak jebne, že slomíš si krk. To je debil. Dovidenia. Dobre. Tu bývajú dievčatá, hej. Jak to také sledujete. Tu bývate. Ďakujeme. Vidíte, ešte máte na dome napísané ďakujeme. Nekod do toho, bo ti rozebím ho. Nikud. Presne hovoriť, jak. Tak zase vás stopnem, bo tí kamaráti furt daš. Dobrý. Aligátor. No. Dobre. Už sa mám započuť od môjho drbnutého kamaráta, že ako sa volám. No fuď je dáke hovno, tam babi. Áno, zvoníme a Sanko hovorí na jedného. Kokot čavatým nosom. Dex. To je vom. Ty si všimnutý, vieš, na koho si zazvonil práve? Na môjho kamaráta Piatáka.
Tam będzie domy. Można iść na igrisko. A robić reportaż z mała. Nie! Ja na auto. Ja na angielsku nie mogę. O, tak na. Chcę zadzwonić? O, jeśli tu idziemy zadzwonić do żółtałki. A się do to. Jeszcze raz do tej, a potem a potem mój kamerad może ojebać swojego psa. A potem Darczyk trzyma prawo. Prezradím vám, čo to je. Je to jeho fucking bitch ass pes, který má veľkú gajat, aj keď som ho nikdy nevidel. Gajat. Ty ma nebudeš... Ty ma nechaj zasloviť. Ty rúra. Wiem, toto by sa nemalo robiť, ale ja to mám hlboko. Hajco, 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 hajco.